ja som JAAK. Dneska, ja som vás chcel iba pozdraviť. Mrkajte tento channel, bude možno Minecraft a šimany. GTA top hra, single player, možno aj multiák niekedy. Online. Basket, pozrite basket. Levice. Ja som fanúšik basketbalu, Levic. Starý zápas, hej. Nehejtite. Ak ste fanúšiti, tak píšte do komentu. Ináč aj to bude vychádzať basketbal. Milujeme basketbal. Toto je všetko na prvé video. Sorry, ak tam bude počuť telka. Bude copyright. Ozaj, ešte môžem ukázať. Ak by niekto chcel, píšte do komentu Lego Movie videogame na PCčko a Fallout, ten si nechám. Sorry, ak to bude nechcem byť rasista, čierne. Keď aj kvalita bude oprde, aj zvuk bude oprde, všetko bude oprde. Lebo točené na mobile, proste fuck off this bitch. Neviem anglicky moc. Takže sorry, a v každom videu to bude tak. Možno dáme aj nejaké hororovky, Alien, to asi ne. Ešte čo vám ukážem. Nič.